V Banskobystrickom mestskom parku pribudlo 42 nových stromov. V minulosti mesto Banská Bystrica pristúpilo k revitalizácii mestského parku, na základe čoho museli byť vyrúbané niektoré dreviny, nakoľko odborníci posúdili, že ich zdravotný stav nie je dobrý a v budúcnosti by mohli ohroziť či už chodcov alebo aj auta, ktoré okolo parku prechádzajú, tým, že by mohol napríklad spadnúť konár. Už vtedy však mesto deklarovalo, že tieto stromy budú nahradené ako výsadbou kus za kus, a teda v týchto dňoch už pribudlo 42 nových stromov. V rokoch 2016 a 2017 bolo vyrúbaných 97 kusov stromov. Ide teda o náhradnú výsadbu, prvú etapu. V parku pribudli lipy a javory. Teraz sú tu stromy, ktoré sú viac ako 100 ročné a teda rástli 100 rokov. Samozrejme, vysádzali sa v rovnakom veku ako tieto mladé, čo sa teraz. Tieto stromy, čo sa teraz vysádzali, sú zhruba v nejakých 10 až 12 rokoch veku. Vysadilo sa zatiaľ 21 kusov líp malolistých a 21 kusov javorov horských. 55 ďalších stromov bude vysadených postupne, nakoľko si výsadba vyžaduje priaznivé počasie. Ďalšia výsadba pokračuje na jesennom období. Vždycky je to viazané na nejaké vlhkejšie obdobie, čiže čo je najlepšie, jar alebo jeseň. Park by však mal prejsť kompletnou revitalizáciou. Mesto už podalo na tento účel projekt. V rámci tohto europrojektu by v parku tiež mali pribudnúť nové alebo teda ekologickejšie chodníky, ktoré sú vodopriepustné, a tiež nové osvetlenie, ktoré bude také šetrnejšie, že teda sa bude samo vypínať, zapínať podľa toho, aký bude v parku pohyb ľudí. Ak nám schvália europrojekt, tak pribudne viac ako 60 ďalších stromov a viac ako 1200 drevín.